Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dnes vám tu s Ivom. Čau. Čau, zdravím všetkých. Ivo je riaditeľ slovenského ShopTetu a dneska sa budeme baviť o tom, akým spôsobom postaviť e-shop úplne od začiatku, čo je najlepšie pre začiatočníkov, aké riešenie zvoliť, akým spôsobom to stavať, ako k tomu celému pristúpiť. A toto video je hlavne pre začiatočníkov, ktorí s e-shopmi aktuálne začínajú. Takže ako som spomínal, toto je Ivo Mrena, riadi slovenský ShopTet. ShopTet asi poznáte, je to najrozšírenejší nástroj na vytváranie e-shopov v Česku a na Slovensku, však? Áno. Ivo má dostatočné skúsenosti s tým, akým spôsobom to funguje, ako reagujú zákazníci, predtým riadil marketing ShopTetu slovenského, takže vie, čo zákazníci riešia a vie, čo zákazníci potrebujú. Začal by som tým, že začiatočník stále rieši to, že OK, chcem riešiť e-shop, mám nejaký vlastný produkt, alebo mám nejakú špecifickú možnosť niečo začať predávať a máš v princípe 4 možnosti, akým spôsobom začať. Buď si to postavíš na open source, na nejakom WordPresse, alebo zvolíš krabicové riešenie, alebo zvolíš nejaké kvázi polokrabicové riešenie, kedy nejaká spoločnosť už má niečo veľké naprogramované a ohnutí to do nejakého spôsobu, alebo pôjdeš úplne do custom riešenia, kedy si povieš úplne všetko. Čo je ideálne pre začiatočníka? To je dobrá otázka, úplne na začiatok. Ono strašne záleží na tom, že kde sa ten človek v tom svojom podnikaní nachádza. Keď sa bavíme o tom, že ten človek je úplne na začiatku, má nejaké produkty, vie, čo by chcel s tým svojim podnikaním robiť, ale nemá ešte ten e-shop a chcel by to len skúsiť, tak ten ShopTet je asi pre neho úplne najlepšie riešenie. Aby diváci a poslucháči chápali, ten ShopTet je o tom, že vy prídete do už existujúceho ekosystému, v ktorom vy si vytvárate celý e-shop. Teda nemusíte nič programovať, nemusíte nič technologicky nastavovať, proste celý ten systém vedie kvázi ako keby za ručku. Samozrejme, nie je to zadarmo, vy tam platíte nejaký mesačný paušál za používanie toho systému, ale je to rádovo pre tých začiatočníkov asi v desiatkách eur maximálne. Hej, náš najlacnejší platené ako subscription najlacnejšie je za 13 eur. Uh-huh. A máme aj program free, ktorý je úplne zadarmo, ale je samozrejme obmedzený, má do 10 produktov. Čiže ak chce človek vyslovene si to vyskúšať, na prvé 3 mesiace začať iba predávať, skúsiť to, tak je tam aj táto možnosť úplne to mať zadarmo. Uh-huh. A potom ten najlacnejší náš program, alebo najlacnejší tarif, je za 13 eur. Mm. Takže vy si môžete zvoliť takéto krabicové riešenie, prípadne môžete ísť do toho riešenia open sourceového, teda napríklad nainštalujete si WordPress, nainštalujete si WooCommerce, ktorý je dobrý, ale na rozdiel od toho krabicového riešenia, vy si to musíte ako keby technologicky spravovať, technologicky si to vedieť všetko nastaviť, všetko naparovať, lebo ten e-shop nie je len o tom, že máte nejaké produkty niekde, ale musíte si to naparovať na sklad, musíte si to naparovať na fakturáciu, na dopravcov, na všelijaké možné systémy, ktoré samozrejme sa dajú naparovať aj na ten WordPress, ktorý je zadarmo, ale je to technologicky náročnejšie a musíte sa potom o to starať. Starať sa o aktualizácie pluginov, starať sa o všetko možné a vy práve pri tom začiatku by ste sa nemali fokusovať na to, že chcem ušetriť 13 eur mesačne, ale skôr sa zamerať na ten e-shop samotný a začať predávať, robiť marketing, robiť popisy produktov, fotky a všetky možné veci. A e-shop vás, ShopTet vás teda odbremení od tej technológie a môžete robiť práve tie ostatné veci, ktoré sú pre vás dôležité. Takže odporúčal by si niekomu, sú klienti, ktorí by nemali ísť do ShopTetu, ale mali by si dať už to ako keby väčšie riešenie, že buď na mieru, alebo nejaké také väčšie krabicové riešenie? Určite. Ako ja to aj stále hovorím, alebo respektíve stále sa o tom bavím aj s klientami, že keď už má človek požiadavky pri tom svojom podnikaní, ktoré ten ShopTet není schopný splniť, tak nech sa páči, nech v podstate ide do e-shopu na mieru alebo do nejakého open source. Jednoducho nie sme všemocní a nevieme úplne všetko, takže stále sme ako keby e-commerce platforma, jo, ktorú treba rozvíjať, vyvíjať a možno sa niekedy dostaneme na ten level, že budeme úplne pre každého, ale momentálne sme
sme hlavne pre začínajúcich a menších podnikateľov. Ktorí predávajú online. Presne tak. Takže pri tom rozhodovaní začiatočníka je fakt dôležité si vybrať to dobré technické riešenie, ktoré vám uvoľní ruky a môžete robiť to, čo je vašou úlohou, teda hlavne predávať na internete a neriešiť to, že prečo vám nejde synchronizácia s platobnou bránou alebo niečo podobné, lebo to práve na tom krabicovom riešení, či už na ShopTete alebo de facto na akomkoľvek inom, už potom riešiť nemusíte. Čo by som chcel povedať je to, že veľa začiatočníckych podnikateľov, ktorí idú riešiť nejaký internetový predaj, tak si myslia, že si musia naprogramovať ten e-shop a musia proste, oni majú nejakú predstavu o tom, že ako by to malo celé fungovať. Pravda je taká, že väčšinou to krabicové riešenie, či už ako som spomínal ShopTet alebo de facto akékoľvek iné, vám poskytuje nejaký priestor a nejakú formu zobrazenia, nejaký systém, ktorý nejakým spôsobom funguje, a to je väčšinou ten štandard, ktorý sa používa na trhu a ten by ste mali používať aj vy. Vy samozrejme máte nejaké predstavy o tom, že vy chcete nejaký špeciálny filter alebo niečo svetoborné, čo ste si vymysleli, ale to nie je kľúčové pri tom začiatku. Začiatočník by sa mal sústrediť na všetky možné ďalšie veci, okrem toho, že potrebujem nejaký filter pre nejaký špecifický produkt, ktorý potrebujete možno vy a 4 zákazníci, ale ďalších 10 zákazníkov to fakt nepotrebuje. Takže pri tom začiatku je dôležité vybrať si tú technológiu a ísť po tom marketingu, ísť po kvalite služby, potom ako máte popísané produkty, ako ich máte nafotené, a to sú tie pridané hodnoty, ktoré máte tomu priniesť, a nie to, že či vám teraz nejaký Jožko bude programovať e-shop proste 3 roky a nakoniec to aj tak zle dopadne. Takže keď ste úplný začiatočník, buď WordPress, alebo nejaké krabicové riešenie. Takže keď už sa rozhodnem, že idem niečo riešiť, ShopTet pomôže aj v rámci ďalších vecí, teda nie je to len to technické riešenie. Tak je to spojené s tým, čo si teraz vlastne hovoril, že ja potrebujem ako ten začínajúci podnikateľ začať riešiť tie dôležité veci. To znamená moju business stratégiu, môj marketing, moje v podstate ako produktové fotky a tak ďalej. Nepotrebujem riešiť tie technické veci, nepotrebujem riešiť obchodné podmienky a tak ďalej. To ShopTet ti vlastne všetko dá. Toto. A zároveň, keď sa staneš ako našim klientom, tak získavaš prístup do našej ShopTet univerzity, kde ťa vlastne ako keby naučíme to, čo je dôležité v tom podnikaní. Máme tam perfektných školiteľov, máme tam cez 150 návodov a článkov na to, ako vylepšiť to svoje podnikanie. Takže my sa o teba ako tou cestou postaráme. Zároveň na našom blogovom portále alebo na blog ShopTet dávame zhruba 300 článkov za rok a snažíme sa ako keby edukovať tých ľudí, a aby oni rástli a aby sa im darilo, a tým pádom aj my sme spokojní a my v podstate sa vždy budeme snažiť edukovať tých klientov, aby boli úspešní v tom podnikaní. Ako to vzdelávanie je určite kľúčové, hlavne pre začiatočníkov. Určite. A keď si tak zoberieme modelovú situáciu, že ja teraz vyrábam nejaké krásne sviečky. Ok, vodné sviečky, sojové. Samozrejme, brau, bio, eko, terorist, všetko. A idem ich predávať, chcem ich predávať na internete. Tak čo si myslíš, že ja mám teraz tu tieto sviečky, mám založenú živnosť, ktorá je v princípe potrebná preto, aby ste vedeli niečo predávať legálnym spôsobom, či už živnosť, firmu, akciovku, nejakú legálnu formu. Ako rýchlo by som vedel doručiť alebo vedieť doručiť tú prvú sviečku? Že je to rádovo v týždňoch alebo mesiacoch alebo v hodinách, alebo ako rýchlo viem ten e-shop postaviť s tým, že proste fakt sa budem tomu venovať? Dobre, tak technicky zdatný človek, ako napríklad ja poznám ShopTet, viem ten e-shop postaviť za víkend na ShopTete a viem prvý týždeň doručiť zásielku. To sa bavíme o tom, že ja ten ShopTet poznám, už viem ten e-shop vytvoriť veľmi rýchlo, viem čo, kde hľadať a tak ďalej. Ale keď sa bavíme o tom začiatočníkovi a chce si to spraviť sám, čo sa vo veľkej miere deje, tak bavíme sa o týždňoch, 2, 3, 4 týždne max.
Mm-hmm. Čiže teoreticky, keď pôjdem podľa tých návodov, ktoré tam samozrejme určite máte, že step by step viem ísť, toto si nastaviť, toto si nastaviť, toto si nastaviť. Áno. Čiže za... De facto, keď podľa mňa, keď sa budete tomu fakt venovať a ste technologicky zdatný človek, všetci si predstavia teraz nejakého človeka, ktorý vie nainštalovať tlačenie cez Wi-Fi, ale technologicky zdatný človek je ten, ktorý vie robiť na počítači na nejakej užívateľskej úrovni, vie si niečo nainštalovať, nejaký malý program, robiť vo Worde, v Exceli, v PowerPointe, robiť s e-mailami, so všetkým. Toto všetko, keď zvládnate, tak to je dobrý základ na to, aby ste si ten e-shop vedeli na ShopTete vyklikať. Lebo úprimne aj každému, kto sa ma posledných 5 rokov pýtal, že ako má začať s e-shopom, tak im hovorím, že choďte do ShopTetu. Kým nemáte nejakú obrovskú firmu, ktorá už vie proste, čo chce a vie do toho investovať rádovo desiatky tisíc eur, tak choďte do e-shopu na mieru, ale keď to chcete len vyskúšať, tak proste ten ShopTet je ideálny, pretože vás vie chytiť za ruku a proste nájdete tam úplne všetko, čo ako začiatočník potrebujete. A keď viete robiť trochu s tým počítačom, tak podľa mňa za týždeň si viete postaviť ten e-shop tak, aby ste vedeli začať posielať objednávky. Teda nie je to nejaký proces na roky alebo na niečo, že teraz sa musíte na to pripravovať, psychicky cvičiť jogu, proste všetko. Vy len prídete, zaregistrujete sa, pôjdete podľa návodov, budete si čítať, budete sa tomu venovať hodiny denne a viete si to postaviť. Ty si spomenul aj všeobecné obchodné podmienky, tam vieme o ochrane osobných údajov, všeličo možnom, čo si človek napríklad na tom open source riešení musí riešiť sám. Ten shop teď nejak vygeneruje tie všeobecné obchodné podmienky, alebo ako to funguje? Áno, oni sú tam predpripravené a keď si človek zadá do ShopTetu ako svoje údaje, tak tiež mu ich tam predpripraví a v podstate má ready obchodné podmienky a môže začať predávať online. A to isté aj s GDPR. Mm-hmm. Čiže ten ShopTet je veľmi nápomocný v tom, že ako keby vám, je to taký váš kamoš. Ja to volám, pretože keď si dáte open source, tak potrebujete nejakého toho kamoša, kto vám s tým pomôže. Mm-hmm. A v tomto prípade sme to my, ako tá firma, ako ten kamoš, ktorý vám pomáha v tom podnikaní a hovorí vám, čo máte robiť step by step, krok za krokom. A samozrejme, je to presne tak, ako hovoríš, že proste potrebujete mať kamoša. Keď si to robíte na WordPresse, aj my napríklad v Dognete máme dognet.store, kde predávame knižky, máme to napojené na fulfillment, ale nikdy by som si ani ja, technologicky zručnejší človek, netrúfol si to nastaviť úplne sám, pretože je tam niekoľko pluginov, ktoré potrebujú stále 100% správne fungovať a aj keď by som si ich teoreticky vedel nainštalovať sám, možno aj nastaviť, ale keď to prestane fungovať, tak vtedy vy potrebujete kamoša, ktorý to vyrieši. A potrebujete mať nejakého WordPressáka, ktorý tomu rozumie. Nedá sa to proste len klikať do nekonečna a nejako začne fungovať. Stále potrebujete niekoho, kto sa do toho vyzná. A v rámci krabicových riešení vy toto nemusíte riešiť, lebo tam stále všetko funguje. Lebo keby tam niečo prestalo fungovať, tak by to prestalo fungovať tisícom ďalších e-shopov a to by bol dosť problém a na to tam majú oni ľudí, aby sa toto nestávalo. Takže pri WordPresse stále potrebujete mať nejakého kamoša, ktorý vám pomôže s tým, keď to prestane fungovať a tie ušetrené peniaze na open source proste sa vám znásobia v tom, že budete potrebovať nejakého experta a to nehovorím fakt do tých ochrane osobných údajov a tak, že vlastne tá krabica vás ani nepustí do niečoho, z čoho by ste mohli mať potom problém. A to nehovorím len o ShopTete, ale vo všeobecnosti, či už Shopify, alebo BusinessWeb, alebo ďalší poskytovatelia krabicových riešení, to majú urobené tak, aby fakt vy ste riešili len to, čo máte, a nie to, že či máte poriešenú ochranu osobných údajov, lebo tá krabica to rieši za vás. Dobre, a keby som mal nejaké otázky, lebo začiatočníci majú veľa otázok. Vy máte, tuším, aj nejakú skupinu na Facebooku, kde si tí ShopTet užívateľia a administratóri a helpdesk pomáhajú navzájom. Aké možnosti má človek, keby mal nejakú otázku? Tú skupinu Facebookovú, to si trafil. A to je možno niečo, že čo nás trošku odlišuje od tých ostatných riešení alebo respektíve od tých ostatných poskytovateľov, že my máme ShopTet poradňu. Je tam asi 10, viac ako 10 tisíc ľudí a vlastne to je taká prvá záchranná sieť pre tých klientov, keď niečo nevedia. Tam človek jednoducho príde na ten Facebook, hodí sa do tej ShopTet poradne a môže začať sa pýtať. Je tam kopu skúsených vlastne ľudí, čo so ShopTetom pracujú. Takže ShopTet poradňa je taká prvá, ako prvý touch
toho klienta s tou realitou toho ShopTetu. Potom samozrejme máme helpdesk, máme výborný customer care, snažíme sa tým klientom čo najviac pomôcť. Je to taký náš USP, respektíve je to taká naša pridaná hodnota toho celého, že ide nám o toho klienta. Stávame to pre toho klienta, nie pre nás ako keby, ale pre tých ľudí, ktorí podnikajú. A keď už fakt by som si nevedel ako rady a dostal by som sa, ako si hovoril, do tej takej slepej uličky a strašne by som sa nevedel vymotať, tma je tam, tak máme partnerskú sieť. Partnerov ShopTetu je ich zhruba na Slovensku asi 100, v Čechách asi 680 alebo to je približné číslo, neviem presne. Tak tí vám samozrejme vedia pomôcť s tými vecami, ktoré potrebujete. To znamená, máme tam programátorov, máme tam marketérov, máme tam PPCčkárov, máme tam legal ľudí, teda právnikov, máme tam účtovníkov a tak ďalej. Takže všetky tieto oblasti sa snažíme nejakým spôsobom mať v tom partnerskom programe a pomôcť tomu človeku, aby riešil tie dôležité veci. A my so ShopTetom okrem tej veľkej bázy článkov, know-how, proste partnerov, výhoda takýchto veľkých kvázi lokálnych riešení je to, že fakt, že čím väčší je ten ekosystém, tým aj ľahšie sa ShopTetu robí helpdesk, tým ľahšie sa robia community, tým ľahšie sa robí všetko ostatné a z toho vyplýva aj ShopTet Marketplace, respektíve vaše túly, alebo ako sa to volá? Doplnky. Tých máte aktuálne koľko? Čo sa týka Slovenska, tak je ich viac ako 200. Takže stane sa, že príde klient veľmi ojedinele a chce nejaké nápojenie, ktoré nemáme. Tak vtedy samozrejme tiež môže zafungovať partner a môže vám to napojenie prepojiť s tým daným programom, ktorý potrebujete. Ale momentálne je situácia taká, že máte k dispozícii 200 ako keby nadstavbových doplnkov. Vylepšení. A napojení. Áno. A môžete si ich tam nainštalovať a v podstate fungovať. Ešte lepšie ako len s tým základným ShopTetom. Lebo už ten základný ShopTet je si myslím, že veľmi dobrý. Záleží samozrejme, aký balík si zakúpite, ale s tými doplnkami je to úplná bomba. Aby som to trošku uviedol, tie doplnky sú nejaká taká vec, že vy keď niečo potrebujete, tak si to ako keby len zapnete v rámci e-shopu, že máte nejakú základnú verziu a potom napríklad chcete platobnú bránu payout, tak si dáte platobnú bránu, vy tam dáte nejaké dve identifikátory, ktoré získate od toho poskytovateľa a sa vám to automaticky naparuje na e-shop a viete to hneď začať používať. Takisto to funguje s MailChimpom, takisto to funguje s ďalšími 200 nástrojmi, ktoré sú na ShopTet napojené a vám umožňujú to ako keby rozšíriť ten váš e-shop o nejaké nové funkcionality, ktoré prinášajú tretie strany. Teda vy ako keby máte stovky možností, ako ten e-shop vylepšiť, a ako spolupracovať s dopravcami, ako sa napájať na marketplacy, akým spôsobom riešiť platobné brány. Máte tisíc možností, akým spôsobom spolupracovať a rozšíriť si ten e-shop, keď máte nejaký problém. Napríklad chcete mať lepšie vyhľadávanie, tak sa môžete napojiť na Luigi's Box. Keď chcete neviem čo, tak proste nájdete tam ten nástroj a ak by ste ho náhodou nenašli, tak ako spomínal Ivo, existuje tam nejaká možnosť doprogramovať to a mať to ako ďalší jeden z tých doplnkov. Zabudol som niečo? Ja by som len povedal, že ja sa stále s tým stretávam, že najdôležitejšie je si to prepojiť s účtovníctvom, lebo potom vám bude vaša účtovníčka volať a nebude sa v tom vedieť vyznať, čo nie je úplne super. Takže nahnevaná účtovníčka je veľmi zlý bod v živote a v rámci ShopTetu de facto každého krabicového riešenia vy sa viete napojiť na desiatky softverov, ako sú Money alebo Superfaktúra alebo akýkoľvek iný nástroj, ktorý vám zase bude generovať faktúry a potom tá účtovníčka bude spokojná, lebo to tam bude mať tak, ako keby štandard nemá. Takže jedno, či predávate plastové okná alebo sviečky na internete, stále dostanete faktúry vo formáte, akom potrebuje a zase tam šetríte čas a aj peniaze.
Mám tu napísané, že ShopTet Pay, to je novinka, ktorú ste vy pripravili. Teda vy, keď máte e-shop, tak už to nefunguje ako v 97., že všetko je na dobierku. Aktuálne vy tomu používateľovi a na zákazníkovi musíte dať možnosť zaplatiť čo najefektívnejšie a nejakým spôsobom, aby vedel čo najrychlejšie urobiť tú objednávku. A ShopTet s tým veľkým ekosystémom, ktorý má, tak priniesol ShopTet Pay, ktorý je ako keby asi najľahší spôsob, ako urobiť tú platobnú bránu na ShopTete. Áno. Ono, keď sa na to pozrieš ako logicky, tak ShopTet Pay je integrovaná platobná brána v ShopTete. To znamená, že ja sa nalogujem do systému ShopTet a zrazu tam vidím tlačítko ShopTet Pay, stisknem tlačítko ShopTet Pay, pekne ma to tam navedie v podstate tým procesom a do 48 hodín zhruba mám aktivovanú platobnú bránu a môžu ľudia začať na mojom e-shope platiť kartou. Uh-huh. Vy si v rámci ShopTetu môžete vybrať či už ShopTet Pay, alebo samozrejme aj iné platobné brány, ktoré síce ten doplnok môžete dať, ale stále je najpohodlnejšie, hlavne pre tých začiatočníkov, využiť už to integrované riešenie, ktoré zaručene funguje a je najľahšie vyriešiteľné, ako keby práve v tom environmente ShopTetu a takisto aj iné krabicové riešenia majú tie napojenia, ale nepočul som, že by niekto mal vlastnú platobnú bránu, to už ako keby vychádza znova z tej veľkosti a toho, že ShopTet ako keby má veľa klientov, ktorým to chce dodať a umožniť. Určite. Ja by som sa možno dostal ešte k tomu, že OK, ShopTet, teraz sme rozprávali o tom, že ShopTet, respektíve iné krabicové riešenia, takisto vedia poskytnúť kopec napojení, kopec už vyriešených vecí. A čo musí ten začiatočník urobiť sám? Čo je to, čo musí robiť sám? Prísť na ShopTet.sk a zadať tam svoj e-mail a prihlásiť sa. Tak ale musí mať predpokladať, že tie sviečky, čo ide predávať. Áno, áno, jasné. Musí mať sviečky, musí si tie produkty ako keby nafotiť. Musí si k tomu napísať tie popisky, pretože tie sú veľmi dôležité. Veľmi pekne predávajú tým ľuďom tú message, ako keby čo chce ten človek tomu kupujúcemu dať. No a samozrejme musí mať tú živnosť, musí byť pripravený na to, že to nebude tak, že teraz som si dal ShopTet a za 2 dní mi príde 200 objednávok a budem zahojený a nebudem nič robiť a budem sa mať ako prasa v žite. Všetci budú mať moje sviečky. Áno, áno. A je to nejaký postupný proces, samozrejme je to aj o tom nastavení dobrom toho ShopTetu, je to o tom, aby sme vám poradili. No a potom začať samozrejme robiť ten marketing, lebo ten je dôležitý na to, aby človek pritiahol tých zákazníkov. A v tej znalostnej bázi, čo máte, tak by som sa k tomu vrátil, tam máte aj nejaké marketingové typy pre tých ľudí? Určite. Že čo môžu robiť začiatočníci PPCčka a tak? Prevádzame ich vlastne tým procesom od CEA vo vyhľadávačoch až cez nejaké samozrejme PPCčka, cez nejaké pokročilé nastavenia, cez nejaký jednoduchší marketing, poviem to tak, ako sú social media, alebo potom samozrejme nejaké klasické banery, Google Display Network a jednoducho tento celý marketingový package sa snažíme tým klientom vysvetliť, lebo to je to, čo v podstate potom bude robiť tých 200 objednávek. Ty si spomínal aj tú partnerskú sieť, teda nehovoríme o tých doplnkoch, ale hovoríme o tých partneroch. Tak vy, keby ste mali nejaký problém, tak samozrejme vy celý čas môžete ísť, môžete sa vzdelávať, môžete sa učiť, ale vy si vlastne môžete nájsť aj nejakého, dajme tomu, marketingového konzultanta, ktorý sa vám bude zdať, že berie strašne veľa peňazí za hodinu. To je tutovka, to sa vám bude zdať. Lebo tí bežne berú tí konzultanti 40-50 eur na hodinu, ale vy keď máte nejaký budget aspoň, ja neviem, 200-300 eur, nehovorím, že mesačne, ale pri tom začiatku, tak tá konzultácia s tým externým profesionálom v marketingu vám vie za 2 hodiny tak otvoriť oči, že vy ušetríte desiatky hodín toho vlastného bádania nejakým spôsobom, že čo máte ako robiť. A ten konzultant vás je strašne rýchlo uviesť do obrazu, vie vám to ukázať priamo na tom ShopTete alebo aj na WordPresse, de facto na hocičom, že akým spôsobom to robiť, ako to robiť dobre, lebo on už má s tým
dlhoročné skúsenosti a vy sa len vyberiete, že OK, tento, s týmto potrebujem pomôcť, tento sa mi celkom páči, tak sa mu ozvete, že OK, potreboval by som 3-4 hodinovú konzultáciu, na ktorú sa ten konzultant nemusí pripravovať, len proste bude sa s vami rozprávať, dávam ten jeho čas a vás extrémne ako keby budete mať lepšiu tú štartovaciu pozíciu za relatívne málo peňazí, lebo vám to fakt ušetrí veľa. Preto je dobré, že ShopTed má tú databázu tých ľudí, ktorým sa môžete ozvať a už sa len s nimi dohodnete na podmienkach. Ja by som sa možno ešte dostal k doprave a logistike, lebo to je taká vec, ktorá je akože celkom náročná pre toho začiatočníka. Samozrejme, on bude mať niekde v garáži tie baličky. A doma. Doma, ale bude to baliť. Ale akým spôsobom fungujú kuriéry? Lebo kuriér, ono to je tak, že vy keď chcete poslať balíček, tak buď pôjdete na poštu so štítkom, ktorý vám vie ShopTed vygenerovať, predpokladám, za slovenské už pošty. Áno. Už to vie. Čiže predstavte si to tak, že máte balíček a vy ho potrebujete doručiť človeku. Vy už máte ho možno aj zaplatený, máte už aj doručovaciu adresu a potrebujete ho doručiť. Vy môžete ísť na poštu, vypísať tam ten papierik a poslať ho, prípadne si viete priamo do ShopTedu vytlačiť taký papierik, ktorý by ste vlastne dostali aj tak na pošte, ale už to viete urobiť doma, aby to bolo rýchlejšie, ale dáte ten balíček poštárke, na pošte, zaplatíte 5 eur za doručenie a už ten balíček odchádza. A vy keď chcete niečo pohodlnejšie, teda aby ste nemuseli nikde voziť tie veci, tak teoreticky vie prísť ku vám kuriér, ale na to už musíte mať, predpokladám, nejaké zázemie a nejaký počet objednávok. Tak, je to dané tým objemom pri tých dopravách. To, čo vidíme alebo sledujeme, taký ten trend, tak sú také tie pick-upy. To znamená, že človek si môže kedykoľvek cez deň prísť zobrať do zásielkovne napríklad, alebo do uloženky, alebo do týchto rôznych ako pick-up pointov tú zásielku. Je to výhodné. Zároveň veľa ľudí stále uprednostňuje ako doručenie domov, takže takže samozrejme na to tiež je ten ShopTed pripravený. No a čo sa týka toho, že je to pohodlné, že vám príde ten kuriér k vám domov a zaviezie to je samozrejme, ale myslím, že to je od objemu objednávok, to znamená od 50, 100 a vyššie objednávok za deň, ako keby, aby ten kuriér k vám chodil. Čiže vy musíte mať ako keby desiatky objednávok každý deň, aby sa tej kurierskej spoločnosti oplatilo poslať k vám kuriéra, lebo tak. Niekedy musí ísť dosť ďaleko, ale, aby došiel. Ale vy ako keby buď viete nosiť to do nejakého zberného miesta, samozrejme aj GLS-ko, paketa, všetci majú zberné miesta, kde vy to viete na aute odniesť, prípadne budete spolupracovať na začiatku s tou poštou, ktorá asi nie je najlepšia, ale je to riešenie, ktoré máte v každej obci a viete takýmto spôsobom začať predávať. Keby som vám mal odporúčiť, ako by som začal ja, tak normálne vy si máte nejaký plán, že OK, že chcem vybaviť aspoň 50 objednávok mesačne alebo niečo podobné. Rozošlete to ku dopravcom, ktorí existujú, do kurierskej spoločnosti a uvidíte, že čo vám ponúknú. Každopádne by som určite nešiel po tej najnižšej cene, pretože tam sa hrá často o centy alebo o desiatky centov, či to stojí 3 eurá alebo 3,50. Vy tú cenu aj tak premietnete k tomu zákazníkovi. Vy samozrejme chcete, aby platil čo najmenej, ale zamerajte sa skôr na tú kvalitu služby. Že nejdite po tom, že OK, že tu mám za dopravu 2,90 a tu 3,10, ale za 3,10 by vám možno dali niečo lepšie, možno by bola tá kvalita služby lepšia. Takže nechoďte primárne po tej cene, takisto ako pri výbere toho riešenia na ten samotný e-shop. Majte ten big picture a rozmýšľajte o tom, že to nehrá rolu, či to stojí o 20 centov viac alebo menej. Rolu hrá to, že kedy to príde tomu zákazníkovi a hlavne ako to príde a či bude s tou dopravou spokojný. Takže oslovte kurierske spoločnosti a uvidíte. Stále každopádne musíte mať nejaký odhad toho, koľko budete predávať. Ja viem, že ako začiatočníci to ťažko budete vedieť povedať, ale určite máte nejaký plán, určite máte nejakých známych alebo niečo, z čoho budete vedieť aspoň povedať, že či to bude 50, 100 alebo 1000. Tá kurierska spoločnosť potrebuje vedieť, že s čím má počítať, alebo začnite na tej pošte. Prvé 3 mesiace, ono na tom až tak nezáleží, tá pošta doručí ten balík, sú tam tí kuriéri, môžete to riešiť iba cez tú poštu a už keď budete mať nejaký balík tých zákazníkov, budete vedieť, že predávate, ja neviem, 150 balíkov mesačne, tak už budete vedieť, akým spôsobom komunikovať a s čím operovať pri tých dopravcoch.
Tak. Dobre hovoríš. Možno taký typ jeden odo mňa je tá zásielkovňa. Mm-hmm. Že jednoducho tá najjednoduchšia cesta je vybrať si nejakú najbližšiu svoju zásielkovňu, tam nosiť tie zásielky a potom to distribuovať ako potom v Slovensku. Hej. Mm-hmm. Príde mi to taká možno vhodnejšia teraz ako tá slovenská pošta. Preto mm-hmm. len ako... Ale... To mi vlastne ani nenapadlo, že zásielkovňu paketu... Paketu. Po novom určite poznáte. Čiže vy keď máte nejaké zberné miesto, respektíve miesto, kde vy si chodíte po balíky, tak vy tam ten balík aj ako firma môžete odniesť. Máte s nimi zmluvu a vy ho proste odovzdáte. A do tej každej pobočky pakety chodí každý deň kuriér. A on tam nielen nosí balíky, ale aj odtiaľ berie a posielajú to. Čiže vy si môžete vybrať aj poštu, aj paketu napríklad. A človek si vyberie, že čo mu aj vyhovuje, pretože keď už dlhodobo si niečo objednávate, tak viete, aký kurier chodí z pakety, aký chodí do slovenskej pošty a niekedy je tá slovenská pošta je lepšia. Prípadne niekto si to chce nechať na tej pošte a dať tieto dve možnosti, paketu a slovenskú poštu je úplne ideálne pre každého začiatočníka. Viete to urobiť ako na WordPresse, tak v ShopTete, kde si človek vyberie, že chcem tú paketu a zberné miesto, alebo chcem slovenskú poštu, nechať to na pošte, whatever. A ten človek to dostane a je to dostupné fakt každému začiatočníkovi, ktorý vybaví aj len niekoľko objednávok denne, prípadne týždenia a začína. Takže vy nemusíte ako keby hneď na začiatku riešiť GLS-ko, DHL-ko a neviem, aké možné spôsoby dopravy. Vyberte si paketu a slovenskú poštu a to je ten dobrý základ, s ktorým pokriete 95% dopytov a ľudia budú spokojní. Dobre, takže ShopTet sme vychválili tak, ako keby to bolo jediné a možné riešenie, ale pre koho teda nie je ShopTet vhodný? Ty si na začiatku spomínal, že je to že nie je úplne vhodný pre veľké firmy, ale ja začnem na ShopTete, vyrastiem, čo sa dá potom robiť? A potom sa dá prejsť na ShopTet Premium, napríklad. Však samozrejme nebudem tu promovať ostatné služby, ale tak ten ShopTet Premium je potom pre tých našich väčších klientov, funguje to zhruba teraz ako rok a pol a je to naše riešenie, kedy už vám postavíme ten e-shop, dá sa povedať na mieru, ale v jadre bude stále tá krabica, ten ShopTet. Mm-hmm. Ale v podstate otvoríme vám API, pridávam vám ako prémiový servis k tomu a jednoducho už to bude taký v podstate e-shop na mieru na ShopTete. Mm-hmm. Čiže ako keby ja viem využiť to, čo už mám postavené, to jadro, všetko ponastavované, všetko mi funguje a postupne keď zistím, že niečo potrebujem niečo špecifické na vzhľade tej stránky alebo na niečom, čo vlastne tá krabica neposkytuje, tak viem ísť do niečoho na mieru. Samozrejme, vy pri tom ShopTete de facto i hneď narazíte na niečo, čo vám nevyhovuje, alebo čo nie je také, ako by ste si predstavovali, ale ten ShopTet je ako keby trhový štandard, ktorého keď sa vy budete ako začiatočník držať, tak nespravíte chybu. Lebo vy môžete teraz vymyslieť, že si dáte košík nie do pravého horného rohu, ale dáte ho do ľavého dolného rohu, kde ho nikto nehľadá. To viete samozrejme urobiť na WordPresse alebo na custom riešení, ale ShopTet tuším toto ani nepustí. Nie, pretože je to platforma, ktorá je nejakým spôsobom uspôsobená pre ten počet tých klientov, ale čo sa nám stáva teraz, tak vlastne keď si niekto odpáli ten košík ľavo dole, tak ho tí ľudia v podstate nevedia nájsť a už sú zvyknutí, že býva v pravo hore a určite by som to nerobil. Takže ten ShopTet vás ako keby drží v nejakých medziach toho štandardu, aj keď samozrejme vy tam máte možnosť kreativity, vy si to môžete nastaviť, ten frontend, farby, všeličo si tam môžete nastaviť, ale drží vás to v nejakých medziach, lebo ako začiatočník vymyslíte veľa skvelých vecí, len či je na to trh pripravený, to je druhá vec. A samozrejme, aby som povedal aj tú úprimnú stránku veci, vy keby ste už prerásli ten ShopTet Premium by vám nevyhovoval, vy de facto kedykoľvek viete prejsť na nejaké vlastné riešenie alebo na iné krabicové riešenie, pretože vy keď máte fakturáciu, dajme tomu v externom nástroji, v superfaktúri alebo niekde, tak proste vy si pripravíte tú novú vec, znova to ponapájate a potom to ako keby nahradíte. A už vy len musíte vedieť, že aby ste si tam zachovali nejaké adresy, aby to celé fungovalo, ale nie je to ako keby nejaké úžasne náročné prejsť z krabicového riešenia na niečo väčšie, keď to prerastiete. Lebo ako spomínal Ivo, ShopTet nie je pre tých
pre Alzu, pre MOL, proste pre obrovské e-shopy. Je to pre začiatočníkov, nejakých stredných hráčov, ktorí vybavujú stovky, možno nižšie tisíce objednávok mesačne a už keď to prerastiete, tak potrebujete niečo vlastné, kde už budete mať jednak ten skladový systém a to ani nie ide o to, čo vidíte ako užívateľ na internete, ale to, čo sa skrýva v pozadí a to často potrebuje byť nejaké na mieru a ShopTet tomu nemusí vyhovovať. Tak, dobre hovoríš a ešte možno taká ako jedna dôležitá vec, že my momentálne aj niektoré krajiny neumožňujeme, že momentálne máme otvorené Česko, Slovensko, Maďarsko, k tomu vieme aj ďalšie ako krajiny, ako Nemecko a Polsko a tak ďalej, ale keď chce človek predávať napríklad do Gruzínska, dajme tomu, tak momentálne je to u nás trošku zložitejšie. Dá sa cez náš plugin alebo doplnok cudzie jazyky, ale není to takéto riešenie, kedy tam máte ten e-shop už v tom Gruzínsku a fungujete tam ako samostatná firma. Hej. Takže toto si viem predstaviť, že riešia firmy, presne ako si povedal, Alza, Foodshop, Jim Beam a tak ďalej, pre ktorých už je ShopTet ako keby malý. Ako samozrejme pri tých lokalizáciách, vy už keď budete chcete svoje sviečky distribuovať celoeurópsky, tak ten ShopTet vám v tom vie pomôcť, lebo má preklady tých vecí, tlačítok, všeličoho, všeobecných obchodných podmienok, takisto napojenia na dopravcov, ktorí vás vedia doručiť de facto kdekoľvek po Európe. Aktuálne je ten ekosystém taký, že vy nemusíte mať DHL-ko na to, aby ste doručovali do Francúzska. Vy to môžete napríklad cez tú paketu, ktorú sme spomínali, doručiť de facto kdekoľvek v Európe do niekoľkých dní. Takže vy ako keby ten ShopTet vás pustí aj do ďalších regiónov, do ďalších krajín, ale zase Gruzínsko je ďaleko. A využívali by ste jediný e-shop v Gruzínsku, takže ShopTet zrejme gruzínsku mutáciu tak skoro nebude robiť. Dobre, dodáme ešte niečo? Môžeme dodať, že ak chcete začať podnikať a chcete začať predávať online, tak určite sa na ShopTet pozrite. Pozrite sa aj na ďalšie riešenia, dajte si to do porovnania, kľudne mne napíšte alebo napíšte Štefanovi. Ja to prepošlem. A hlavne ako nech vás to baví, nech vás to podnikanie hlavne baví. To som povedal dvakrát, ale tak ich to bude baviť dvakrát. Dobre, tak ďakujeme všetkým divákom a poslucháčom, vidíme sa na budúce. Díky moc.